sme v Chorvátsku, sedíme v krásnom meste Trogir. Hľadáme pre milovníkov jachtinku krásne apartmány, ktoré zároveň budú slúžiť aj na prenájom. Hľadáme teda aký apartmán? Ideálne trojizbový, aby nebol úplne ďaleko od maríny, aby nebol úplne ďaleko od mora. Byť v Chorvátsku a nemať balkón terasu je absurdné. Koľko vy chcete investovať? 250 000. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.